Ahojte. Vítam všetkých priaznivcov OKR Moto. No a hlavne poďte sem bližšie, tí priaznivci ako strojov CF Moto a hlavne týchto krásnych štvorkoliek CF Moto. Chcel by som vás privítať a hlavne by som sa chcel s vami podeliť so svojimi dojmami a tie preniesť trošku dojmy, pojmy, to sa mi tak trošku aj rímuje. Čiže naše dojmy z týchto strojov, týchto skvelých strojov, ktoré určite odporúčame každému, kto si chce kúpiť nejakú štvorkolku. Čiže OKR Moto, alebo ja konkrétne, som taký trošku slabší predajca, aj mi to vytýkajú, aj vo vedení tam hore. Lebo mal by som povedať, najlepší, najkrajší a najsuper lepší stroj je 450 štvorkolka CF Moto základná verzia v čiernej farbe, kde sa nepripláca za farbu, kde sa nepripláca za servo, lebo tie sa najviac predávajú. Ja preferujem takú trošku inú politiku. Čítal som, ešte som ju nedočítal, fantastickú knihu o Tomášovi Baťovi od pána Banáša. Ja odporúčam každému, prečítajte si. A Tomáš Baťa hovoril niečo takého, alebo jeho filozofia životná bola taká, slúžiť ľuďom. Podnikateľ má slúžiť ľuďom. A neviem, či som vám to spomínal, alebo či som to párkrát nezahlásil ešte predtým, ako som čítal túto knihu. Vždy som mal takú nejakú víziu, alebo také niečo. Aj mi to tak krásne pasovalo z tých čiernych barožov, že slúžiť ľudu. Slúžiť ľudu československé socialistické vlasti, čo už celkom neplatí, lebo Česko je tu, Slovensko je tu a socializmus už trošku dávnejšie sa minul. Ale vždy som cítil niečo takého, že treba slúžiť tým ľuďom a treba slúžiť tým zákazníkom. Nie je najdôležitejší, alebo tie najdôležitejšie sú tie peniaze, ale dôležitejšie je poradiť, pomôcť a hlavne zákazníkovi predať taký stroj, ktorý je pre ňo najlacnejší, ktorý mu bude najlepšie slúžiť a ktorý bude najšetrnejší pre tú jeho peňaženku. Čiže po odjazdených 45 rokoch na motorkách, keď som dostal na Ježiška na 4. poschodie, kde nebol výťah hore na 4. poschodí, mi Ježiško, tatko, doniesol pod stromček motocykel, prerobenú Javu Pionier 50. No a odtedy jazdím na motorkách, na štvorkolkách a na takýchto krásnych strojov. No a vyskúšal som všetko, čo sa len dalo. No a môjmu srdcu najbližšie sú tieto krásne stroje, dvojvalcové stroje CF Moto, ktoré sú určite jednoznačne z jedných tých najlepších, čo sa týka na trhu. Jednakže sú servisne nenáročné, majú veľmi dobré jazdné vlastnosti, vynikajúce pérovanie a ja si myslím aj vynikajúci výkon. No a musím aj spomenúť to, že už zhruba nejaký rok robíme pre vás nejaké videá o motocykloch, ktoré skúšame a predávame, o štvorkolkách, ktoré skúšame a predávame. No a tieto štvorkolky CF Moto alebo tie videá, ktoré sme pre vás spravili o týchto strojoch CF Moto, hlavne o tých tisíckach, boli tie naše najúspešnejšie. A ak sa dobre pamätám, poradte mi prípadne, ak sa mýlim, tak ma opravde poprosím vás. Tak druhé naše najúspešnejšie video je porovnanie 850 a 1000 CF Moto. Väčšinou, alebo máme najazdených najviac tých kilometrov na tisíckach CF Moto, ktoré si myslím, že určite sú zábavnejšie trošku ako táto 850, ale je tu čas a podarilo sa nám to aj s tou pomocou, hore ďakujeme, vybaviť si takúto krásnu predvádzačku oranžovej farbe. No a budeme ju trošku dlhšie jazdiť, prípadne keď sa podarí, zase porovnáme ju s nejakou tisíckou. No a ja každému hovorím, napriek tomu, že týchto strojov sa samozrejme predáva oveľa menej ako tých najlacnejších 450, že kúpte si to najdrahšie a to najlepšie, čo si môžete na trhu kúpiť, lebo to je vždycky pre vašu peňaženku najlacnejšie z dlhodobého hľadiska. Samozrejme, môžete na túto vec ísť aj druhou cestou.
je to cesta, že vyskúšate všetko tak ako, takisto ako my, čiže začnite na tej 450-ke, tam sa naučíte tým základom a keď už cítite, že máte trošku viacej na to, že potrebujete väčší výkon, tak si kúpite tú 525-ku, potom si kúpite 625-ku, potom si kúpite 850-ku a potom si kúpite 1000-ku. Aj to je dobré riešenie. Je to trošku drahšie, ale zase vyskúšate všetko. Čiže tieto dve riešenia, obidve sú správne. No a vráťme sa k tomuto nášmu stroju. Budeme na ňom jazdiť, dali sme tam nejaký základ, nejaké plexisklo, nech nefúka na nás, nejakú krabicu, aspoň jednu, ktorú určite nutne potrebujete na tie svoje dobrodružné jazdy, ktoré budete robiť na týchto štvorkolkách. Technické údaje, ktoré sú pre mňa osobne tak trošku štatistické údaje, nájdete dole pod videom v popise tohto videa. Tí, ktorí ste zvedaví na konkrétne údaje, pozrite si buď popis tohto krátkeho videa, ktoré je tam dole, alebo poprosím vás, navštívte tú našu web stránku okrmoto.com, tam nájdete štvorkolku 850 CF Moto, tam nájdete cenu, tam nájdete technické údaje a proste všetko, o čo máte záujem. A keby ste tam náhodou niečo nenašli, poprosím vás, zvihnite telefón, zavolajte mi. Určite to mám oveľa radšej, ako keď mi budete vypisovať na Facebooku a neviem kde všade. To sú už takto pre mňa trošku staršieho človeka také veľmi moderné veci síce, ale tak trošku zaťažujúce. Mám rád osobný kontakt, telefón, keď si, a ešte lepšie osobný kontakt, keď sa stretneme a kde si vieme pozerať z očí do očí, aspoň vidím, že čo sa deje v tom vašom vnútri, ako reagujete na to, čo vám hovorím. Ja dúfam, že sa vám páčili moje slová, že ostanete aj naďalej tuto s nami a že nás budete naďalej sledovať. Ja si myslím, určite si pozrite toto naše najnovšie video a prípadne si pozrite aj na tie naše staršie videá, ktoré sú veľmi obľúbené, hlavne tie porovnávacie údaje medzi 1000-kou TGB, 1000-kou CF Moto, potom 1000-ka CF Moto versus 850-ka CF Moto. No a ešte jednu vec by som spomenul takto na záver, čo je určite fantastická vec. Začali sme predávať tieto štvorkolky zhruba pred nejakým rokom. Máme, toto je najnovší model CF Mota, môžeme ho nazvať model 2022, lebo sa bude väčšinou predávať na sezónu 2022. Aj keď sa dá zakúpiť už aj v sezóne 2021, ale rok sa nám pomaly končí, ochladilo sa, vidíte, že ja som primerane oblečený. No a spomenul by som len toľko. Cítim to na tomto stroji oproti tomu vlaňajšiemu stroju 850-ke. A máme tu prvého diváka, neviem, či to je diváčka, poď sem, cica, poď. No dobre. Čiže máme to prvého záujemkyňu o tento krásny oranžový stroj. Vidíte, že prišla sem. Asi to bude nejaká domáca cica, lebo má nejaký obojok. Čiže neviem, odkiaľ je, ale vidíte, že sa jej to páči na tejto štvorkolke a že určite by si ju brala a určite by si ju využívala na tieto svoje cesty, keby mohla jazdiť na takomto krásnom stroji a vedela by ho ovládať. Chcel ho spomenúť, lebo ma trošku vyrošila a prerušila v tom mojom myšlienkovom pochode, že jednak keď jazdím na tomto stroji a jazdil som na tom vlaňajšom modeli, tak cítim tu dosť veľký rozdiel v tom, ako sa tento stroj chová na pridanie plynu. Čiže tento stroj oveľa lepšie a oveľa plynulejšie reaguje na pridanie plynu. Tie tisícky vlaňajšie boli také, že ste pridali nič, potom sa tá štvorkolka trhla. Teraz veľmi krásne reagujú a veľmi lineárne idú za plynom. No a táto 850-ka by som povedal, že reaguje na plyn úplne fantasticky a jazdu na tejto 850-ke by zvládol aj ten najväčší začiatočník, ktorému by som ubral a zamedzil pridanie plynu, aby nemohol pridávať plný plyn, ale povedzme len nejakú polovicu a tretinu. No a s tým by určite mohol bezpečne jazdiť aj na tomto stroji. Čo je najdôležitejšie u týchto strojov, že majú veľmi kvalitné, veľmi dobré pérovanie. Tieto štvorkolky sú veľmi komfortné. No a také drobné detaily sa tu zmenili. Bolo to na tom starom modeli také trošku horšie, to štartovanie. To vymenil výrobca. Trošku v tom najväčšom extrémnom blate alebo v tej najväčšej vode zatekali tieto rýchlopaly plynu. Vidíte tu nový systém, nový plyn.
nové ovládače, čiže ja si myslím, a čo je veľmi dôležité, čo robí aj firma KTM a čo robí aj firma CF Moto, že tie stroje sú z roku na rok lepšie, čiže stále sa oplatí kúpiť ten najnovší stroj, tú najnovšiu techniku. Čiže som rád, že ste tu boli s nami, som rád, že ste tu sledovali, že ste sledovali naše videá a dúfam, že si udržíte tú svoju priazeň a budete nás sledovať aj naďalej. Teším sa s vami na tie najnovšie videá o tomto krásnom oranžovom stroji. OKR Moto, ahoj, čau.